Takže vítajte v našom prvom let's play. Ja som Flexio. Ja som Kvakom. Ja s Kvakom sme sa rozhodli natočiť vlastne let's play, tutoriály a tak pre Česko a Slovensko, ale ešte nevieme, či to zverejníme. Robíme to pre nášho kamaráta Denisa, Slovak Bro. Čau, nazdar. Takže... Ja neviem, prečo to robíme pre ňo, ale však robíme. Možno to zverejníme a tak, takže ideme sa pozrieť. My sme sa vlastne spávili túto kúsok, išli sme sem a len sme sa popozerali v tomto chráme, že čo tu je. Tu sme pobrali pár vecí, tu bola truhla, odtiaľ som zobral tieto veci, tu boli redstone a tak, takže môžeme ísť. Potom toto som len teraz spravil, ups. To je to odomknuté. Tu bol secret, ktorý som musel s tými pačkami spraviť. Mi to tu odomklo. Odtiaľ som ešte nič nebral. Dobrá, teraz jak pôjdem hore. Treba. Tak môžeme ísť, tak ideme si pohľadať nejaké miesto, kde budeme vlastne bývať a tak. Takže Lukáš, poď za mnou. Vidím vám z chrámu. Joj! Trošku mi to seká. Ospravedlňujem. Ale kde si? To je chrám. Tu som. Rakšia! Ešte sme nevymysleli ani názov vlastne nás, takže to ospravedlňujem. Ale asi ho vymyslíme čím skorej. Potom máme akože neoficiálnych partnerov zatiaľ, Czech and Slovakia Bros, tak ja vám dám do popisu ich link na ich kanál a tak mohli by ste im dať nejaký ten like alebo odber pri najlepšom. Tak stíhaš? No nestíham, lebo som sa zapadol do takej onej, počkej chvíľku. Kde si? Ja sa tu vykecávam. Kde si? Zatiaľ tu niekde mám. Ja som pri nejakom strome. Tu si. Tak poď sa mnou. Ne, ty poď za mnou. Počkaj, ja tu niečo vidím, čakaj. No tak. Niečo tu je. Niečo tu je. Kokosové orechy. To by malo byť zatiaľ všetko, tak v ďalšom dieli budeme hľadať nejaký dom. Čaute.